RTVS uvádza animovaný seriál Heidi. V kraji hora čistej vody po cestičkách šťastne chodí Heidi. Všade lúky, les a vždy je pri nej verný pes, tu domov má. Heidi, pod štítmi býva Heidi, s ňou môžeš snívať Heidi, v kraji hor domov má. Heidi má každý rád, Heidi má každý rád. Keď išla slečna Rottenmeierová do dediny po knihy, starý otec a dievčatá sa rozhodli, že pôjdu na prechádzku do hôr. Slečná Rottenmeierová sa vrátila a našla domček prázdny. Zľakla sa a vybrala sa ich hľadať. Ale zastihla ju búrka a zablúdila v horách. Neboj sa, Klára, ktorou cestou mohla ísť? Okuliere slečnej Rottenmeierovej. Isto sa dostala k jazeru. Možno našla ukryt v tamtej jaskyni. Slečná Rottenmeierová! Poď sem, Adelaide. 35. časť Diablov most. Budete preč, slečna? Dúfam, že nie dlho. Optometrista v Mayenfelde by mi ich mohol za deň opraviť. Zajtra večer už môžem byť tu. Teda, ak náhodou nezmeškám vlak. Adelaide, postaraj sa o Kláru, dobre? Dávam ti ju na zodpovednosť a spolieham sa na teba. Áno, slečna. Nebojte sa, budeme poslušné. To dúfam. Inak vás starý otec dá do laty. Uvidíte. Pre vás, na cestu. Ó, milé, ďakujem, pane. V poriadku, odchádzam. Dovidenia zajtra večer. Ó, zdravím. Dobré ráno, slečna. Dobré ráno. Madám. Dokedy ešte chcete postávať pred mojimi dverami? Volám sa Wolfgang Furber a som guvernér tohto okrsku. Môžem s vami hovoriť, prosím? Čo chcete? Nož, musíme sa porozprávať o moste, strýko. Heidi, vráť sa dnu a zatvor dvere. Čo je s mostom? Je to prekliaté miesto. Ale nemusí byť, strýko. Ako to? No, teda, ide o to, že okresná rada potrebuje, aby ste most dokončili. Meral som cestu až sem, aby som sa s vami dohodol. Hovorte. Naša predstava je, že by spájal údolie s talianskou stranou pohoria, kde je jediná cesta prejazdná aj v zime. Bola by to vynikajúca trasa pre miestne obchody. A samozrejme, že by to prinieslo výhody aj Dörfli. Vznikli by tu nové pracovné príležitosti. Myslíte si, že mi záleží na nejakých obchodoch? Strýko, ty si sa pustil do stavby mosta. A keďže si jediný tesár v dedine, mal by si ho aj dokončiť. Ľutujem, Hans. Nemôžem. Ten most spôsobil mojej rodine priveľa zármutku. Prepáčte, nájdite si niekoho iného. Ale čo tá zmluva, ktorú ste podpísali, pane? Čo je s ňou? Je tam dodatok o pokute, pane. Nikdy sme ho nechceli využiť, ale keďže odmietate dokončiť prácu, ktorú ste začali, budete musieť uhradiť všetky výdavky spojené s výstavbou a tiež úroky, ktoré za posledných 6 rokov narástli. O čom to hovoríte? Keby si predal sídlo, možno, že by si mal na pokutu, strýko. Sídlo? Aké sídlo? To je dobrý nápad, Alda.
ale bojím sa, že by to bolo málo. Minulosť už nezmeníme. Ale most potrebujeme, strýko. Prosím, pomôž nám. Dobre, dokončím ho. Ďakujem, strýko. Ďakujem vám, pane. Oznámim rade, že ste sa v tejto záležitosti rozhodli spolupracovať. Odíďte i hneď. Starý otec, čo sa stalo? Poriadku? Musím niečo dokončiť, Heidi. Nemám čas na reči. Oh, starý otec. Nič, moja. Pokojne spíte. Čo sa mu mohlo stať? Neviem, ale nepáči sa mi to. Povedal som vám, že máte spať. Kozy prišiel Peter. Keby sme spali dlhšie, ostali by sme bez mlieka. Čvirik nás našťastie zobudil. Starý otec, dnes v noci sa ti asi snívalo niečo zlé. Nič sa mi nesnívalo. Počuli sme ťa kričať. Trápi ťa, že ťa guvernér núti dokončiť most? Ten most som nikdy nemal rád, Heidi. A chystal som sa opraviť domček. Teraz mi to nevyhovuje. Nič iné. A čo si tu chcel opravovať, starý otec? Domčeku nič nechýba. Vždy je niečo, čo sa dá opraviť. Takýto domček potrebuje po tuhej zime údržbu. A dosť bolo reči, musím pracovať. Nechápem, čo to s ním je. Pomôžeš mi dnes s cvičením? Samozrejme, Klára. Otec! Sbohom! Otec! Bože, Bože, Bože! Strýko! Ste v poriadku? Nič mi nie je. Pokračuj z ceste. Chcem byť sám, Peter. Prosím.
poriadku? Potom už vyzeral v poriadku, ale vydesil ma. Odvtedy, čo ho guvernér žiadal dostavať most, chodí ako bez duše. Stále sa mračí a v noci sa mu snívalo niečo veľmi zlé. Kričal zo spánku. Viete, prečo prestal pred 6 rokmi stavať most? Povedal, že jeho rodine spôsobil veľký zármutok. Všetci dedinčania vravia o nehode, ale o čo presne šlo, netuším. Stará mama to bude vedieť. Býva tu od malička. Skvelý nápad. Opýtame sa jej. Dobre, zatvorím kozy do stodoly. Prídem po ne neskôr. Poďte! Stará mama, čo sa stalo pred 6 rokmi na Diablovom moste? Srdiečko moje malé, to nie sú veci vhodné pre detské uši. Prosím, stará mama, odkedy sa tam starý otec vrátil, cíti sa hrozne. Musím mu pomôcť. Tvoj starý otec staval Diablov most spolu s tvojim otcom, Tobiasom. Viem, že sa to stalo v 23. augustovom dni. Pamätám si to, ako by to bolo včera. Sedela som pred domom. Vtedy mi ešte zrak slúžil. V tom som zbadala, ako tvoj starý otec beží od mosta a na rukách drží bezvládneho Tobiasa. Kričal, stala sa nehoda. Ešte v ten istý deň sa tvoj otec pobral na večnosť, moja drahá Heidi. Bol to jeden z najsmutnejších dní. Ale čo sa stalo, stará mama? Tvoj starý otec o tom nikdy nehovoril, Heidi. Je mi ľúto, ale to je všetko, čo viem. Si v poriadku, Heidi? Možno ešte niečo zistíme. V pánskom sídle určite budú veci z minulosti. Mm-hmm. Musíme ich tam pohľadať. Ďakujem, stará mama. Verím, že nakoniec dokážeme starému otcovi pomôcť. Prajem ti to z celého srdca, môj malý anielik. Kam teraz, Heidi? Raz, keď som bola s Terezou v podkroví, videla som tam nejaké staré truhlice. Začneme tam. Na sklenené dosky a potom sa presvietí na papier. Takže tu budú fotografie. To som ja s rodičmi. Toto je moja mama Adelaide. A to je môj ocko Tobias. Je to krásna fotka. Áno. A teta Dete. Nevedela som, že tu bývala. Tieto fotky vznikli tu, v sídle. Aha, tu sú fotky zo stavby Diablovho mosta. August 23, 1880. V ten deň sa stala nehoda. Vtedy aj Hans. Nie, nebol som tam. Ako nám potom vysvetlíte, že ste na tejto fotke? Len som doručil nity a klince na stavbu mosta. Ale pri nehode som už nebol. Ľutujem, nič som nevidel. Boli sme tam tesne predtým. Tú fotku som urobila ja. Neskôr sme videli, ako strýko beží dedinou a nesie chudáka Tobiasa.
Barbel, nie. Mrzí ma to, Heidi. Ale myslím, že je čas, aby si sa dozvedela, čo ti celá dedina doteraz tajila. Čo sa stalo? Smrť tvojho otca zavinil strýko. Je mi to ľúto, Heidi. Nie, to nie je pravda. Heidi! Heidi, čo tu robíš? Starý otec. Čo sa stalo? Hovoria, že ocko umrel tu a že ty si na vine. Ach, Heidi. Preto máš tie nočné mory? Preto si nechcel tento most dokončiť? Však za to nemôžeš, starý otec. Neverím tomu. Heidi, ja... Je mi to ľúto. Takže hovoria pravdu. Je to tvoja vina? Áno, je. Heidi? Heidi, nie! Heidi. Keď si sa narodila, všetci sme sa presťahovali do sídla. Ty s tvojou mamou, tvoj otec a ja. Celý otec. A starý otec. Čo povieš, Ernst? Pracovať s Tobiasom bola naozaj radosť. Konštrukcia bude vytvorená z trámov a hranolov. Chcel by som použiť čo najmenej kovu. Boli sme poctení, keď nás požiadali, aby sme postavili most. Malo to byť naše životné dielo. Išlo to ako po masle. Ale všetko dobré sa raz musí skončiť. Už sme sa rozhodli, otec. Viac sa o tom nebudeme baviť. Čo mi tým chceš povedať? Tobias mi prišiel oznámiť, že sa chce s tebou a tvojou mamou presťahovať do mesta. Chcel žiť modernejším životom. Stále som tvoj otec a odídeš až vtedy, keď ti to povolím. V ten deň, po ďalšej z našich hádok, sa Tobias vrátil na most. Netušil som, že stúpi na prachnivú dosku. Nie! Snažil som sa ho zachrániť. Robil som, čo sa dalo. Ale spadol dole. Tobias! Nie! Tvoja mama začala rýchlo chradnúť. Nedokázala sa vyrovnať s tou bolesťou a žialom. Viem, že nič z toho by sa nestalo, keby sme sa toľko nehádali. Potom som odišiel z dediny. Nasťahoval som sa do odľahlého domčeka a povedal som si, že do dediny sa nikdy nevrátim. Ten most mi vzal všetko, na čo mi záležalo, a teba tiež, Heidi. Bola to nehoda, starý otec. Nemôžeš za to, že sa prelomila doska. Nemohol si s tým nič urobiť. Už nikdy ťa neopustím, starý otec. A táto, aký si tam bol mladý.
Alebo táto. To si ešte nebola na svete. V tom čase robil Tobias práce pre Mayenfeldský jarmok. Konečne som tu. Som vyčerpaná. Vrátili ste sa a máte opravené okuliare. To bol predsa hlavný cieľ mojej cesty, milá Klára. Nechýbala som vám? Ale áno, slečna. Dobre. Aj vy ste mi chýbali. Kým som čakala na okuliare, hrozne som sa nudila. Tak, Adelaide, máš nejaké novinky? Nie, nestalo sa nič mimoriadne. Boli to iba dva obyčajné dni v horách. Vráť sa. Heidi! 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 Vyrobila RTVS 2015.